To boli stanovy. A ešte, ako posledný bod nášho stretnutia dobrovoľného hasičského zboru v Krivom ostáva voľba veliteľa. Po 25 krásnych, nádherných, ale mimoriadne úspešných rokov pod vedením Emila Berku sa o post veliteľa prihlásil prvý protikandidát. Je ním zaslúžilý hasič doktor Jerguš Odčeliš. No len si rob srandu, Emilko, len si rob srandu. O co, ideš, dáš ich dole, ideš. Takže teraz poprosím, aby tí, ktorí chcú, aby sa Jerguš Odčenáš stal veliteľom, zdvihli ruku. Teraz. Jerguš Odčenáš získava 3 hlasy. A teraz, kto je za to, aby veliteľom ostal Emil Berka, prosím, zdvihnite ruku. 4 hlasy proti 3! Haha! Počkaj, aké 4 hlasy, Emilko? Pokiaľ vidím, sú to 3 hlasy. Šimon, tak kde je tvoja ruka? Ja som tu nový, ja som sa radšej zdržal. Vidíš, Emilko, zmier sa so súdom. Nezvolili ťa. Nie, to nie je to. To neexistuje, to nie je to. Akože nie? A čo chceš robiť? To, čo hovoria stanovy. Súboj muža proti mužovi.